Výhoda, zhoda, výhoda, zhoda. To je 10 minút jedna hra. A výhoda. Krátka lopta teraz. V pohybe a v šmiku. Zhoda. Outball, tam to bol 1,5 metra out. Takže necúvať, pevne nôžky. Naspäť, nestoj. Timo, zase od čiary. No jasné, ok. Timko, nemôžeš, ty si začal zase bežať sem a zase sa pozeral sem. Nikdy, proste nesmieš loptu pustiť z očí, nikdy, proste, nikdy. Out. Zhoda. Vždycky vnímaj loptu, proste musíš sa vždycky postaviť, tak ako tá lopta ide. Aj smer. Výhoda, Luky. Týmko blízko stojíš, strašne. Vystrčte ručky s raketkou a podľa toho choď, dobre? Lebo si už bol veľmi blízko. Pevne. Naspäť. Bola dobrá. Luky, takisto, hej, odohrám loptičku, musíš ísť viac dozadu. Aby si mal priestor na ten ďalší úder, ktorý ti príde. Zhoda. To je ani nie také veľké prekvapenie. Zase taká hra, že zhoda, výhoda. Takže uvidíme, ako to dopadne. Ale vyrovnané. Naspäť. Timo, super, priprav sa. Poď. Pevne nohy. Ty brďo, nádhera, ale krásne. Luky, perfektne si vytiahol aj ty. Bola dobrá, áno. Tá bola vo vnútri ešte. Ale krásne, obidvaja ste, krásne. Ešte nie, máš výhodu stále. To ešte nebude asi všetko aj tak, takže ešte poď, máš breakball. To už hádame 5, už bolo pár výhod, takže ešte hráme. Luky, nestoj. Chytil si out. 5-3.